Vlastné bývanie nie je pre každého a čím ďalej, tým sa bude to zneprístupňovať ľuďom, ktorí zarábajú menej. Je to proste tak, tá ekonomika to tak vykazuje, že tie nehnuteľnosti stúpajú na hodnote, na cene a ľudia nestíhajú svojimi platmi, keď majú jednu prácu, nejakú priemernú prácu a nesnažia sa mať lepšie, tak proste nestíhajú si kupovať tie nehnuteľnosti. Kedysi bola doba, že nehnuteľnosti boli tak samozrejme pre každého, rozdávali sa, dávali sa proste bezúročné pôžičky, pretože ich bolo dostatok. A keď je niečoho dostatok, tak si to ľudia nevážia. Keď je niečoho nedostatok, ako napríklad teraz nehnuteľnosti, proste málo sa stavia, ľudia chcú viac bývať sami, veľa je single ľudí, že fakt, že po jednom bývajú v bytoch a tak. Takže je nedostatok bytov, to znamená, že ten dopyt rastie, ponuka tým pádom môže stať viac a aj to nájomné bývanie bude čím ďalej, tým viac populárnejšie, pretože na jednej strane strašne veľa mladých ľudí majú problém alebo sa nechcú proste viazať, chcú mať jednoduchší život, nechcú ísť do toho rizika vlastniť nehnuteľnosť, pretože to nie je len o tom, že si kúpite byt a máte bývanie vlastné. Je tam ďalších XY vecí, ktoré ani ja som nevedela a až teraz viem. A druhá vec je, že proste ľudia na to nebudú postupne všetci mať.